idete? Ukazujú mi presne 18. hodinu, to znamená, že ukončujeme našu malú súťaž o 5x 3 ceny, ktoré sme mali dodnes. To bolo Faxe pivo, Top Gear, osviežovače vzduchu alebo Enjoy nápoj. A teraz prebieha naše posledné žrebovanie, nech sa páči. Prvý ide Enjoy nápoj. Monika Klimčíková, Zakamené. Ešte 4. Čo? Žrebuje ešte ďalších 4. Môžem. Aďa, ale to bude v telke. Nikola. Majcmerová. Lovná. Môže byť. 92. Táňa Kubaniová. Lucia Košťalová, Oravská Jasnica 411. Elena Viatraková, Trstená. Ďakujeme, tu boli výhercovia nášho Enjoy nápoju. Teraz pokračujeme pivom Faxe. Pivo Faxe nám vyžrebuje naša hosteska. Teraz máme prvého výhercu. Mária Kožienková. Nechaj si to. Andrej Koliák. Josef. Zuzana Hanačková. Zuzana Badárová. A nasledujú poslední 5 výhercovia osviežovača do auta Top Gear. Nech sa páči. Karina Obuďarová, Hydrohlava. Tomáš! Ľudovít Lašák, Zákamenné. Kasanová Klaudia. Dominik Maďar. Gratulujeme. Tak to boli všetci výhercovia našej malej súťaže o 5x liter piva Faxe, 5x nápoj Enjoy alebo 5x osviežovač do auta Top Gear. Nezabudnite všetko, čo sa deje na čopgear.sk, kde nájdete okrem fotografií aj kopec akcií a všetkého, čo sa deje nielen na Slovensku, ale aj všade vo svete. Ďakujeme a uvidíme sa o chvíľku na veľkom stole.